Nebuď lenivým vo svojej práci, aby si nebol zahambený, keď sa postavíš do prostriedku svojich spoločníkov. Aj keď je toto napomenutie svätého Izáka Sýrskeho zrozumiteľné, predsa nadobúda väčšiu dôraznosť, keď ho budeme vnímať skrze myslenie a vyjadrovanie svätých otcov. Pod prácou nerozumeli len praktické činnosti, zabezpečujúce naplnenie denných potrieb. Prácu vždy chápali ako duchovnú aktivitu, námahu duše a mysle a tela na dosiahnutie spáse duše. Zahambenie uprostred svojich spoločníkov vyjadruje situáciu, kedy sa mních vyznával zo svojich nedokonalých skutkov a myšlienok pred spoločenstvom ostatných mníchov alebo pred svojim duchovným otcom. Niektorí otcovia toto spoločenstvo vnímali ešte vo širšom zmysle a zahŕňali do neho spoločenstvo svätých a anjelov. Rovnako tak samotná lenivosť je chápaná v hlbšom zmysle. Nie je to len akési zanedbanie nejakých denných povinností a duchovných aktivít. Je to aj stav, kedy odporujeme radikálnosti, ktorá vychádza z nejakej poznanej pravdy. Dobrým príkladom je bohatý mladík z Evanjelia, ktorý nenasledoval Ježišu radu na dosiahnutie večného života, a to pre jej radikálnosť. Takto pochopené slova svätého Izáka môžu zastať dobrou spruhou pre nás v čase, keď nás ochabujú sily v duchovnom zápase. Aj bez nejakého vyznania našich myšlienok. Prelenivosť, mnohé nedokonalosti nášho života sú šťastie viditeľné pred našimi bratmi a sestrami, no sú úplne odkryté pred spoločenstvom svätých a anjelov. Obava zo zahambenia pred týmto veľkým publikom nám pomôže prekonať čas slabosti tela a duše.